Jak sa ti páčila akcia? To výborné to bolo. Láco, si tu pekne zorganizovali. Ako hodnotíš akciu? Akcia dopadla úspešne, lebo vlastne všetci plavci, ktorí sa prihlásili a prišli, tak tú trať absolvovali. Vlastne vyslúžili si tričko otužilca. Vraj to bolo náročné, vraj tá voda bola studenšia ako včera v Dunajskej strede a dobre kúsala. 500 metrov niekto to dal až za 22 minút, čiže to je dosť. Čo by si odkázal ostatným otužilcom? Len to, že treba plávať. V tej vode ja budem stále tvrdiť, že vo vode treba plávať. Nielen postávať. Čau. Jaro konečný. Sezónu zimu som dal prvýkrát 500 po pravde a nie je to náročné. Otužujte a plávte pre zdravie a pre radosť. Čau.